Srdečne vás pozdravujem. V dnešnom videu by som vám chcela ozrejmiť, ako máte reagovať v prípade, že vás notár predvolá na dedické pojednávanie. Ak ste dostali predvolanie od notára a s dedickým konaním ste nemali doposiaľ žiadne skúsenosti, taká situácia vás môže aj zaskočiť. Preto si spoločne vysvetlíme, čo predvolanie znamená a ako máte správne postupovať. Predvolanie je oficiálny dokument, ktorý vám zasiela notár poverený vedením dedického konania. Znamená to, že patríte medzi osoby, ktoré môžu byť dedičmi, buď na základe zákona, závetu, alebo preto, že máte iný právny záujem na veci. Cieľom predvolania je, aby ste sa dostavili na dedické konanie, alebo sa k nemu inak vyjadrili. V predvolaní nájdete údaje o zosnulom, dátum, čas a miesto konania, zoznam dokumentov, ktoré si máte pripraviť a poučenie o vašich právach a povinnostiach. Odporúčam si tieto informácie dôkladne prečítať, poznačiť si termíny a v prípade nejasnosti kontaktovať notára alebo vami zvoleného advokáta. Pripravte si doklad totožnosti, občiansky preukaz alebo pas a ak sa vaše príbuzenské väzby so zosnulým nedajú ľahko overiť, aj doklady, ktoré ich potvrdzujú. Ak je to uvedené v predvolaní, môžete byť notárom požiadaní aj o predloženie iných dokladov, ktoré majú súvis s dedickým konaním. Pamätajte, že vaša účasť na konaní je dôležitá. Ak predvolanie ignorujete, môžete stratiť možnosť ovplyvniť výsledok konania alebo si riadne uplatniť vaše práva. Jedná sa hlavne o vaše právo odmietnúť dedičstvo, namietať platnosť závetu, uplatniť si započítanie darov alebo možnosť uzatvorenia dedickej dohody. V prípade, že sa z akéhokoľvek dôvodu nemôžete dedického konania zúčastniť osobne, máte možnosť splnomocniť tretiu osobu a riešiť to tak na diaľku. Čo všetko je k tomu potrebné a aj to, či a ako môžete dedičstvo odmietnúť, si povieme v ďalšom videu. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás na budúce.